Zdravím všetkých fanúšikov, moje meno je Norbert Zajac, som členom týmu Extrafit Slovakia, som tu pre vás. Takže ak vás zaujímajú nejaké otázky ohľadom tréningu alebo cvičenia, tak kľudne píšte a pýtajte sa na mailovú adresu redaktor@mozolany.com. Tieto otázky môžu byť adresované konkrétne priamo na moju osobu alebo všetkým ostatným členom Extrafit týmu. Takže tešíme sa na vaše dotazy a radi vám na ne odpovieme. Čaute.